sebou jasný plán a inštrukcie podľa ruského vzoru. A ten vzor je rozklad právneho štátu, podriadenie si nezávislých inštitúcií, oslabenie kontroly moci, útok na nezávislosť médií a mimovládne organizácie a na občiansky angažovaných občanov. Všetkých študentov, všetko študentstvo, aby sa zobudili, ja som o nich už dlho nepočul, neviem, čo spravili naposledy, ale teda, aby začali brať budúcnosť do svojich rúk, pretože je vidno, že takto to ďalej nejde a tí, čo chcú na Slovensku zostať, by podľa mňa mali niečo pre to spraviť. Ďakujem.